Dobrý deň, vitajte na kanáli 70 maj. Dnešná epizóda bude o tom, ako pripojiť kameru T400, čo je naša trojkanálová kamera, k aplikácii 70 maj vo vašom telefóne. Srdečne vás pozývame. Nezabudnite lajkovať. Ak máte nejaké otázky, napíšte ich do komentárov a ak chcete viac takýchto videí, prihláste sa na odber nášho kanála. Prvá vec, ktorú musíme urobiť, je samozrejme nainštalovať aplikáciu 70 maj. Stiahnite si ju z oficiálneho obchodu, buď z App Store alebo z Google. Prvá vec, ktorú urobíme, je inštalácia našej aplikácie. Vytvoríme si účet a potom spustíme našu kameru. Vstúpime do menu, nastavíme jazyk, vložíme pamäťovú kartu, len nezabudnite použiť kvalitnú kartu. Čas teraz nastavovať nemusíme. Pripojíme sa k aplikácii. Synchronizácia prebehne automaticky. Klikneme teda na tlačidlo. A teraz aplikácia na nastavenie času. Fotoaparát nám práve povedal, čo máme robiť. Spustíme našu aplikáciu. Fotoaparát odložíme, pretože ho nepotrebujeme. Pravdepodobne už bude visieť na okennom skle, ale odporúčam, aby ste toto prvé pripojenie uskutočnili doma. Pozrite sa, ako kamera funguje, ako vyzerá, kliknite na tlačidlo Pridať zariadenie a kliknite na kameru. Zobrazí sa výzva na autorizáciu pripojenia. Klepneme na tlačidlo v spodnej časti. Zobrazí sa správa, že sme pripojení ku kamere. Spýta sa nás, či sa chceme pripojiť prostredníctvom siete Wi-Fi. Ťukneme na tlačidlo Pripojiť. V telefónoch iPhone, niekedy aj v telefónoch Android nás môže požiadať o pripojenie k sieti Wi-Fi. Potom prejdeme na túto sieť Wi-Fi, vyhľadáme sieť s týmto názvom a ako by nás to požiadalo o heslo, potom prejdeme do systémových nastavení Wi-Fi, hotspot Wi-Fi, máme tam názov našej siete, máme heslo pre hotspot, klikneme na tlačidlo Pripojiť a pozrime sa. Nemusíme robiť nič, pretože kamera sa sama pripojila k aplikácii. Teraz môžeme zmeniť nastavenia z aplikácie, pretože tu máme všetky nastavenia, ktoré môžeme zmeniť vo fotoaparáte. Budem synchronizovať čas, ako som vám ukázal predtým. Môžete to urobiť ručne, môžete to urobiť automaticky. Potom, keď sa spustí GPS, nebude nám nastavovať čas. Len vyberieme našu zónu. Potom je synchronizácia dokončená. Z úrovne aplikácie môžeme tiež pristupovať k albumu a prezerať si naše nahrávky. Nahrávky sú zoskupené. Máme k dispozícii všetky videá z prednej kamery, z internej kamery alebo zo zadnej kamery. Tu si ich môžeme aj pohodlne prezerať. Tieto nahrávky môžeme zobraziť aj na časovej osi a pohodlne nimi prechádzať. Sú tu zoskupené. Ide o záznamy v slučke, kritické situácie, dohľad nad parkovaním alebo časozberné video, takže môžeme ľahko vidieť, čo bolo kde a kedy zaznamenané. Toto je miesto, kde bol časozberný záznam nasnímaný. Potom tu boli bežné zábery. Máme ich tiež v kategóriách, takže ich môžeme pohodlne nájsť bez toho, aby sme ich museli hľadať. Vďaka tomu môžeme prepínať medzi prednou kamerou, zadnou kamerou alebo internou kamerou. A počúvajte, to je naozaj všetko. Ako ste práve videli, pripojenie k našej aplikácii je triviálne. Zobrazí sa vždy, keď sa chceme pripojiť. Môžeme kliknúť na tlačidlo OK a sme pripojení. Pamätajte si, že ak máte, ako ste práve videli, pripojenie k našej aplikácii, je triviálne. Potom sa za každým objaví informácia, či sa chceme pripojiť. Môžeme kliknúť na OK a sme pripojení. Ak sa vám to páčilo, zanechajte like a ak sa prihlásite na odber nášho kanála, nezmeškáte ďalšiu epizódu. Okrem iného aj o tom, ako takúto kameru aktualizovať alebo ako ju používať. Srdečne vás pozývam k odberu a uvidíme sa v ďalších epizódach. Ahoj.